Takže čaute, máme tu nákupek z DMky. Netradične nie je to v krabici, lebo sa mi tam niečo vysypalo. Potom vám to ukážem, ale teda začíname klasicky produktami na pranie. Inak veľa vecí mali vypredaných, mojich obľúbených. Ale za body bol Lenor, tak som si zobrala takúto Aviváž. Moje perličky boli tiež vypredané, tak som zobrala tieto Lenor. Viem, že mamina má rada modré a tie biele Aviváže, takže to bude v pohode. Potom som zobrala jednu túto Kuschelweich. Takisto môj obľúbený tento Dark Bloom Pervol, ten velikánsky bol vypredaný, tak som zobrala aspoň takýto menší. Zobrala som perkarbonát sodný, lebo mala som tu detskú návštevu a všetko som mala od fixiek, ale pekne to s ním zišlo, čo som rada. A ďalej som zobrala tento Domestos na vodný kameň. Ešte tu mám jeden cif krém. Sekundičku. No, potom tu mám tieto, ja to dávam do každého prania a už nemám tieto Denkmit anti-kalk tablety. Je to proti vodnému kameňu, aj to nejako čistí. Proste sa to dáva do prania. A myslím, že to je fajn. Potom som zobrala toaleťak vlhčený z aloe vera a tieto čistiace obrúsky s granátovým jablčkom. Frajerovi som zobrala tieto Axe 2. Bolo za body. No, potom som zobrala tampóny odličovacie, takto troje Ebelin, lebo posledné dni som si odličovávala tvár vatou. A potom tu mám ešte tieto kozmetické papierové utierky. Je tam až 200 v jednej krabičke. Čo viete, že mám veľkú spotrebu. Tieto Baby Love s 99% vody, takže tie. No a mám tu dve novinky. Zobrala som si túto Maybelline Lash Sensational Body. Mala by byť čierna. Dúfam, že je. No a má takú, neviem, či to dobre vidíte, kevku pre sypacie hodiny. No a z Balei som si zobrala tento zinkový krém na tvár. Určite ho využijem na také podkožné zapálené akné, čo mávam na krku. No a ešte vám ukážem tú krabicu. Takže tuto sa vysypal tento doktor Beckman, neviem, ako sa to číta, tento čistič práčky, neviem ani skade, asi tady to. A je to nasypané aj v týchto WC závesiek. Takže preto som to nenatrčala v krabici, ako zvyčajne. No a ešte, ja som už objednala dávnejšie DMku a neviem, z akého dôvodu mi zrušili objednávku. Ja som to zistila už až keď som si, že už tá DMka tu mala byť. A aj vlastne tento balík mi dosť meškal, ale ako kompenzáciu mi dali minus 15% na ďalšiu objednávku. Takže dneska len takýto nákupík, také bežné veci do domácnosti, plus teda tieto dve novinky som si zobrala pre seba. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.